Pán profesor, prečo jej brucho vyklzne, keď leží na boku, ale ovisne, keď kľačí? Jej brucho je typickým príkladom ovisnutého, voľného brucha. Je to preto, že jej vnútorné orgány ochabujú. Pozrite sa na jej bruchovie, menšie hore a väčšie dole. Tiež tam visí kúsok kože. Toto sa nazýva odlupovanie kože. Ak je to tak, nemali by ste ju nechať behať ani robiť aeróbne cvičenia. Beh a aeróbne cvičenie spôsobia ďalšie ovisnutie jej vnútorných orgánov a ochabne aj jej koža. Čo sa teda dá robiť? Je to vlastne veľmi jednoduché, dovoľte mi povedať vám, že niekto ako vy s veľkým, ochabnutým bruchom sa nemusí stále učiť nové cviky. Stačí, aby tento cvik vykonávali perfektne. Je to účinnejšie ako čokoľvek iné. Najprv vám na nohy nasadíme tento odporový prístroj. Tento nástroj je nevyhnutný na tréning brúšnych svalov. Je lacný, takže nemusíte míňať veľa peňazí. Teraz dámy, chyťte ich a ľahnite si. Ľahnite si a natiahnite nohy. Stačí len zdvíhať a spúšťať nohy. Vidíte? Keď robia tento cvik, vidíte, akou intenzitou precvičujú brúšne svaly. Najmä spodnú časť brucha. Stačí posilniť svaly brúšnej steny a premiesniť vnútorné orgány zdvíhaním a ťahním brucha nahor a dovnútra. Teraz vám ukážem skvelé cvičenie. Dobre, pani, cítite to stahovanie v podružku? Áno. Všimli ste si to. A pozrite sa na to znova. Vidíte, toto je protisila však. Toto je protirotačný pohyb. Keď bežíme, vidíte, ako bežíme, a je to rovnaké aj s aerobikom, je to sila smerom nadol. Takže vaše brúcho stále klesá, ale toto je protipohyb. Viete, ja som to urobil naopak. Urobil som predklon a vnútorné stahovanie. Správne. Pani, cítite, ako sa vám viac stahuje zadok? Cítim príjemné natiahnutie hamstrínov a lítok. Nie je to tak. Pozrite, toto cvičenie samo o sebe prevyčuje toľko častí môjho tela. Nemyslíte si, že je účinné? Takže všetci prestaňte skúšať iné cvičenia. Urobte len toto. 15 opakovaných na sériu, 5 sérií denne. Na záver pripomienka. Vždy si vyberte kvalitný posilňovací stroj na nohy so 6 elastickými trubicami. Aby ste prevyšli ich zlomeniu, ak ste dobrí cvičiaci a váš kamarát si ho chce zaobstarať, ale nevie si s výberom poradiť, odporúčam mu kliknúť na náš odkaz. Výrobca má práve teraz špeciálnu ponuku. Ponúkame aj kompletný návod. Hovorím vám, toto je nevyhnutnosť. Pozrite sa na túto staršiu ženu, je to moja mama. Cvičila som ju 100-krát denne 2 týždne a je nadšená. Pomalo jej to s mnohými problémami a teraz má silnejšie a pohodlnejšie nohy a pás. Odhaduje sa, že pomocou tohto zariadenia na posilňovanie nôh dokážete posilniť pás, boky a nohy bez behu, alebo skákania a môžete trénovať aj doma. Tréningová sezóna je tu, takže tí, ktorí nemajú čas chodiť do posilňovne, by to mali vyskúšať. Tento novo vylepšený posilňovací stroj na nohy sa vyznačuje odolnou elastickou trubicovou konštrukciou. Môžete ho používať v sede, ľahu alebo na bruchu. Užite si 5-minútové cvičenie každý deň. 10 minút tréningu nôh denne a nebudete sa musieť starať o svoje oblečenie. Mäkké a pohodlné rukovete absorbujú pot a sú protišmykové. Opierky na nohy sú vyrobené z vysokostopného ekologického materiálu, takže sú obzvlášť protišmykové a ľahko sa prenášajú. Či už ste doma alebo v kancelárii, môžete cvičiť kedykoľvek a kdekoľvek.